Ak si chceme stiahnuť League of Legends na náš Mac, prvé, čo musíme urobiť, keď sme v našom prehliadači, je vyhľadať League of Legends. Vstúpime na oficiálnu stránku a prejdeme na tlačidlo hore vpravo. Ak už máme účet Riot Games, môžeme sa prihlásiť. V našom prípade klikneme na vytvoriť účet. V tejto časti musíme zadať náš e-mail a kliknúť na šípku ďalej. Teraz nám pošlú kód na e-mail, ktorý sme zadali v predchádzajúcej časti. Takže tento kód napíšeme do týchto políčok a klikneme na ďalej. V tejto časti sa nás opýtajú na dátum narodenia, takže ho napíšeme a klikneme na ďalej. V ďalšej časti napíšeme používateľské meno, ktoré chceme mať a prejdeme na ďalší krok. Teraz musíme zadať heslo pre náš účet a potvrdiť ho. V tomto bode si budeme musieť prečítať a prijať zmluvné podmienky. Keď to urobíme, klikneme na políčko na stiahnutie pre Mac, vyberieme, kam chceme súbor uložiť a stiahne sa nám inštalátor, ktorý otvoríme. Potom klikneme na tlačidlo inštalovať. Otvorí sa okno ako toto, kde zadáme požadované údaje a klikneme na šípku. Potom sa začne sťahovanie hry. Keď sa sťahovanie dokončí, klikneme na hrať a vyplníme tieto políčka. Hra sa spustí a už si môžeme vychutnať League of Legends na našom Macu.